Takže zdravím vás u tohto videa pri výstupe na Tribeč, trojdňový. Ideme tam preskúmať nejaké tie javy, čo sa o nich traduje. Sme v zostave 6 ľudí, tu ich môžete vidieť. Akurát sme v Kostolanoch pod Tribečom. Chalani si užívajú snehové radovánky. A prvá zastávka by mala byť hrad o... Černý hrad. Nie Černý, hrad. Tam sme ho videli, kde si, nie? Hej, jak sa to volalo? Povazký hrad. Nie Povazký hrad. Čierny hrad. No, proste... Hrad Gímeš. Hrad Gímeš. Takže ideme sa tam preskúmať. Pozrieme sa za chvíľu. Sme navalení, ešte to musíš ukázať. Zásoby máme na 3 dni, Kuko nie, lebo Má seba, plná. ten zobral. Kubo je nabalený. Máme ešte tu nejaké jedlo, vodu, základné súroviny. Takže ideme na to. Za chvíľu sa vám znova ozveme z ďalšej lokality, keď sa dostaneme aspoň k lesu. Jeden člen nám chýba. Kam išiel? Tam je. Jano, je na Aj tu je na zastávke. Až tu je na zastávke. Takže ozvali sme sa vám z druhej lokácie. Ideme. Takže zdravím vás. Už sme pod Tribeckou horou a ideme na hrad Gímeš, ktorý v pozadí presne tam, kde svietil len na tom videu, to nebude dobre vidieť, lebo dali sme si trocha prestávku, lebo dnes všetky tie veci, jedlo, stany, jedno s druhým, není sranda v tomto zimnom období. Do vrchola máme asi 55 minút tým smerom po tejto ceste. Takže máme pred sebou náročný výstup, pozvieme sa o niekoľko minút. Chudák Jožko, ovešaný, všetko pomaly nese. Ale to sa mu odplatí. Ešte sa je detko Ešte pôjde, to sa mu odvďačíme, pôjde aj na drevo ešte. Teraz si vyrábame palicu na nosenie tých tašiek pred náročným terénom. Takže, Maťo, čo to robíš vlastne? No to je taký, akoby nosník. Domorodý nosník. Oni na tom zveri noseli a my ideme na tom igelitky nosiť. Tu sú tie kúkava, nie? Naše nosítko. Mydlo. Z rúbsaku pozrite. Tu sme strebali. Už sme celkom dosť ďaleko, pekne svieti. Povešaný. Tu sme si vyrobili s Maťom nosítka. To pôjdeme až tam, kde si hore. Každého tu skenuje. Ako? Že každého tu skenuje. Chalani, čo tam opravujete? Komplikácie nejaké? Chalani opravujú asi batohy, sa im potrhali. My sme si to takto na palicu dali. No. Dáme ešte jednu palicu. Čo dáme? Ešte jednu nás to rozložíme. Ešte jednu palicu? Tak treba nájsť a môžeme si dať. Poj mi Idem ti posvietiť na palicu. Ospravedlňujem sa za zlé svetlo troška. Bude lepšie, hádam nejaké nájdeme. S Maťom pre nejaké drievko. Hop. Zase štrňová. Ale môže byť, nie? Tak, inú nenájdeš, len trňovú. To je suchár. Suchý strom, to môžeme dať dole. Musím mu posvietiť troška. Už to dal, také suché to je. Má to trne. Je to suché, že to láme. Je to suché, no. To je, Ale má to trne, myslím. má to trne. To je, Od Bodlákova. No. hlavne pri špičkách v strede asi ani nemusíš, vieš. No tak aby sa ale nepotrhali ručky.
No, ďalšia vec, to je pravda. Ináč je tu pekne zasnežená krajina. Áno. Hádam sa dostaneme na ten hrad A hádam, čo si zažijeme. a ozveme sa teda Zaujímavé. za chvíľu, keď sa dostaneme bližšie. Chalani, ako sa zatiaľ cítime? Super. A jak nosenie tej batožiny, že? Tak ale za to už tam je. Sme na nákupy. Čo ti padol? A čo robíš? Vyberá si svetlo. Ne? Dobre. Ale čo je v kufri? No. Jak sa to zapne? Tam hore stlačíš. Šlapeme v tých podmienkach. Takže nachádzame sa na prvom rozcestníku a máme v pláne ísť na Gímeš 20 minút cesty ešte lesom. Po tme, koľko hodín? Asi 7 hodín môže byť. Presne 18 hodín 15 minút. O 6 hodín 15 minút? No. Hej, tak máme 6 hodín 15 minút. Spĺň pekne svieti. Chalani, ako hodnotíte? Zatiaľ športovo. Športovo, že? Je to, je to záberák s tými vecami tu behať, že? No. Že? Ako zdá sa, že sme na Strašne. rovine, ale pritom je to svak. Je to, a v tomto teréne zasneženom, tie jamy všetky skryté pod tým snehom. Je to zaujímavé. Ale ideme na ten hrad Gímeš, tam by sme sa chceli utaboriť. Je tam na tabuli? Na tejto nie, to bude ďalej, podľa mňa Černý hrad. Neviem, kto to pozná, opravte ma, sme tu prvýkrát. A však ten Gimeš není to ten čierny hrad? Nie, Gímeš je druhý hrad. Tu sú 3 hrady. Tam ide. A sú tu aj vinohrady ináč. Hen, dole. Dobre, tak Ideme tam, že? počkaj, zapalíme, dáme tú fajčiarsku na rovinke. Pôjdeme asi hen tadiaľ, to vyzerá 20 minút pred kopcom. Uprostred tribeckých lesov. Zasnežené. Ospravedlňujem sa za kvalitu, ale máme všetko zbalené ešte. Chalani, ako? Výborne, zatiaľ je to fúška hore. Sme počuli dve, ne? No, stala sa nám taká vec. Nad možnosť dediny, čo si, ale skôr niečo z hory. Z lesa nad nami z cesty. Čo sme počuli, chalani? Nejakú ženu prosiacu o pomoc. No, a divné výkriky okolo. Divné výkriky aj, a nemáme to natočené, ale odtedy sme nič nepočuli. Tak Zatiaľ je to bieda. A ideme tým smerom, odkiaľ to bolo počuť. presne tak, ideme smerom, odkiaľ sme to počuli. Neverím, ale bude to sranda, čo si vybehne. Bodaj by. Ty si ozbrojený sekerou, tebe to je jedno. Takže uvidíme ďalej, však Uvidíme, pokračujeme. šetríme batérie, lebo fakt sme tu na 2 noci a 3 dni, takže chceme to tu nejak, nech nám baterky vydržia. Ináč zatiaľ sme si dali oddych, lebo kopec všetky tie veci, čo nesieme, není ma ani vidno, lebo som svietil, no. Takže ideme pokračovať ďalej. O 3/4 na 7 k hradu, kam sme chceli ísť. Tu sa skúsime utaboriť. Máme nejaké Gímeš. Na Gímeši sa nachádzame akurát. Tam sa utaboríme na noc a uvidíme. Budeme, ale teraz sa utaboríme asi tu na. Aj to nájdeme. Čo tu máme za informačné cedule ešte, tu si pozrieme. Gímeš 514 metrov nad morom. Nie je tu nejaká ona, baj o tom? Kostolánsky náučný chodník. Hrad Gímeš, nejaká história tu je popísaná, no? Kto chce, nech to stopne a prečíta, nechce sa mi tu dlho natáčať, tie ceduly.
Bez zahrešenia. Takže vstupujeme na hrad Gímeš. Kvalita troška potmavša, lebo všetko máme zbalené. Niekto potrebuje vyvenčiť. Nie, neviem ty. Máme prvé hradby. Ráno, nie? Vyzerá to prvé hradby, no. Snad tu bude nejaké ohnisko a miesto, kde sa dá v závetri v tomto počasí utáboriť. Mal by som si stabilizátor vybrať za chvíľu. Dívajte, tu sa môžeme vyspať v tej... No sem by sme mohli ísť dať spirit box alebo volačo. Toto vyzerá zaujímavo. Pôjdeme sem asi všetci naraz. Uvidíte to na videu s lepšou výbavou a tak. Vyzerá to. Ideme tam pozrieť, Jožko? Tak zatiaľ my dvaja môžeme ísť pozrieť. Je to tu dosť vysoké celkom. Zaujímavé. Sú tu nejaké... to je dosť obrovské. A takto sa dostaneš do ďalšej časti hradu ináč. Tam máme dole nejakú pivničku. No neviem, so spirit boxom by sme dali možno niečo, nie? A to bude asi len takýto vyklenok, aký aj tu. Tuto do tej pivničky by sme potom mohli. Nemohli. Tam je to uzavreté, teraz som to videl. No. Poďme sa zložiť a poskúmame to tu. Aj pre divákov. Tu by sme mohli prenocovať niekde, že? No, tu len není. Len aby sme mali drevo na ohníček. No, nemusím mať stan, tam je chodba. No ale keď chceš oheň kvôli teplu, No sa dá spod. vieš, aj opiec, niečo nájdeme už. Už sme hore, už ti to je jedno. Niečo. Istotu je nejaký, no palety asi nebudeme paliť. Či dosky, či hranul, poršne. Že? Hore hniezda. To je až to. Poj, odneseme to, Janči. Počkaj, ideme sa utaboriť a pôjdeme skúmať. No, my sme to boli, my sme mysleli, že to je jaskyňa, vieš? Dobre. No, nádhera. Chodba. Ale príde mi to aj na tom povazku Bystričku. Ale toto je lepšie tu celkom. Oheň zaklada. Sme sa utaborili na tom tribeči. A kuríme si tu oheň. Chalani si dávajú niečo na zahriatie. Pojeme na ten hrad pozrieť s tými našimi prístrojami, možno niečo natočíme, možno nie. Už pri vstupe do lesa sme počuli vykríkať nejakú ženu. Aj toho muža, tam dole. Niekto tu kričal v tomto lese a nikoho sme tu nestretli. A obiduje, čo si počul? Kričať, jak O čo? niekto, že žena, že O pomoc. taký zvuk a potom, že pomoc. Ale nikoho sme nestretli po ceste hore a išli sme skoro tou istou trasou. Tak hádam, všetko v poriadku. Uvidíme. No a pôjdeme na ten hrad, však sme tu až do nedele, dneska je piatok ešte. Uvidíme, chalani oddychujú po náročnej túre, aj Čika. Stany máme rozložené, štipu mal čistého dymu, čo ti dáva? No, to sú ako na teba. Utaborili sme sa.